Tento obrázok z Jennifer Lopez mi zakázali uverejniť. Teda nezakázali, ale ukázali ho iba 57 krát, ani nie 1% všetkých mojich sledovateľov. Dôvod vám samozrejme nikto nepovie, ale zo skúsenosti už viem, že na ňom skrátka bolo príliš veľa nahoty. A keď to algoritmy vyhodnotia, že porušujete ich pravidlá, ktoré ani neviete, aké sú, tak vás prestanú zobrazovať. Čiže nemôžete ani fotky v kreťasoch a telkách pridávať na LinkedIn, OK? Potrestajú vás, aj keď odkazujete niekam preč na vlastný blog alebo YouTube kanál, lebo tam z toho nič nezarobia. Alebo keď použijete zakázané slova, alebo keď idú Vianoce a oni potrebujú viac reklamného priestoru, alebo keď sa nejaký programátor tam pomýli a zmení nulu na jednotku. Vy si dáte námahu, hodiny tvoríte a oni vás takto potýrajú. Práve preto vám stále radím, šírite všetko a všade, skúšajte to pridať znova. A samozrejme čerpajte skúsenosti z našej tvorcovskej komunity. Ja som tie šaty pridal znovu a aha, malo to 60 krát vyšší zásah. Algoritmom zjavne vadia nohy. Obnažené prsia sú v pohode.